La decquinan de decembro en Bratislavo, la ĉefurbo de Slovakio, la lando kiu gastigos ĉiare la Universalan Kongreson de Esperanto. Bratislavo situas nur 80 kilometrojn de la kongresa urbo Nitro. La evento Zamenhof Festo okazis en la Pola Instituto, ĝuste en la urbocentro. Antaŭ la evento okazis ankaŭ gazetara konferenco pri la Universala Kongreso. Aperis kaj estis prezentitaj novaj belegaj broŝuroj pri Slovakio kaj Nitro en Esperanto, jam preparitaj por la Universala Kongreso. Partoprenis multaj žurnalistoj kaj ankaŭ redaktoroj de tutlanda radio-televido. Na Slovensku sa začína otvárať hnutie. 101. Svetový kongres Esperanta bude veľkým svetovým podujatím, ktorým teraz môže esperantské hnutie začať sa otvárať v skutočnom živote, lebo zadefinovaná stratégia o otváraní sa svetu v Reykjaviku na 98. Svetovom kongrese bola síce pekná, ale teraz to treba naplňať. A Slovensko počas predsedníctva v Európskej únii má túto možnosť a prostredníctvom 4 otvorených podujatí jazykovo-politická konferencia krajín V4+, to je plus znamená rovnako zmýšľajúce krajiny, potom medzinárodné podnikateľské a obchodné fórum, medzináboženské stretnutie, ktoré budú vyložene dôležité z toho dôvodu, aká je konfrontácia nielen medzietnická, medzikultúrna, aj medzináboženská, medzi občanmi, či už Európskej únie alebo vo svete. No a nakoniec bude práve otvoreným podujatím aj 20. kongres, Svetový medzinárodný kongres esperantistov v Nitre. Všetky podujatia sa uskutočnia v Nitre. Ja, ak môžem za slovenských novinárov, ktorí sú združení v klube FIŽET pri Slovenskom syndikáte novinárov, odkázať účastníkom a organizátorom, že na Slovensku už dávno neplatí, že na Slovensku po slovensky, minimálne po esperantsky. Na to bude jedna výborná príležitosť, samozrejme, počas leta budúceho roku. Svetový kongres, ktorý naozaj bude veľká podsta pre Slovenskú republiku a pre účastníkov zo zahraničia, kde máme naozaj ohromnú príležitosť ukázať našu krajinu ako krajinu, ktorá je mladá, ambiciózna, pripravená na rozvoj nie len teda ekonomiky a rôznych väzieb, ale hlavne cestovného ruchu, kde možno ukázať skutočne svoju kultúru, pamiatky, históriu a srdečnosť ľudí, ktorí sú pripravení prijať samozrejme nové myšlienky, nové názory a prípadne transformovať tie svoje skúsenosti do spoločného európskeho domu. Chcel by som všetkých čo najsrdečnejšie pozvať do Nitry na Slovensko. Slovensko je menšia krajina Európskej únie, ale veľmi bohatá na pamiatky, na prírodné pamätihodnosti. Pripravili sme pre vás veľmi bohatý program. Počas kongresu samotného máme ale pripravené aj turistické cesty po Slovensku, po priľahlých susedných krajinách. Takže keď prídete do Nitry, vlastne spoznáte celú strednú Európu. Je to krajina, ktorá je veľmi pestrá, či sú to hory, či sú to kultúrne pamiatky, termálne pramene. Takže určite si odnesete od nás množstvo poznatkov. Mi el core invitas ĉiujn spektantojn veni venontjare en la jaro 2016 por la 101. Universala Kongreso en Nitro, Slovakio.
La evento kaj gazetara konferenco estis en la slovaka, ĉar la eventon partoprenis multaj neesperantistoj. Gastojn bonvenigis la vicdirektoro de la Pola Instituto. Ja by som rád vás dnes večer privítal aj v mene slovenských esperantistov a prizval som si na pomoc aj teda už kolegynku zo Slovenskej esperantskej mládeže, Ženia Belková, ako pokladník Slovenskej esperantskej mládeže, takže ak chcete podporiť slovenských esperantistov, správny človek. No a moje meno je Peter Baláš, momentálne som koordinátorom občianskeho združenia Edukácia a internet, združenie, ktoré sa venuje vytváraniu rôznych web stránok, okrem iného teda aj na výučbu Esperanta. Bol to náš prvý a najväčší web doteraz, ktorý funguje v 35 jazykoch. Takže dodávam si slovo a poprosím pána námestníka riaditeľa neviem, jak to zoskloňovať, Jaceka Gajevského z Polského inštitútu. Dobrý večer, ďakujem pekne za úvod. Je mi to osobnou cťou, že po druhé môžem osobne vás uvítať na pôde Polského inštitútu v Bratislavie a myslím, že to bude už tradícia, že budeme sa stretávať tady 15. decembra výročie narodenín Ludvíka Zamenhofa. Prajem vám dobré stretnutie a myslím, že musí byť dobré, pretože pripravujete sa ako esperantisti a na obrovskou udalosť budúci rok na stopový svetový kongres esperantistov v Nitre. Dneska sa s panem Petrem rátali sme, jakým spôsobom tento kongres podporiť, jak podporiť polskou účasť. Okazis muzika programo, kiun preparis junaj esperantistoj, prelegoj kaj prezento de la libro Tuŝoj je animo, kiun prezentis la aŭtoro mem, kaj ĝia tradukistino al Esperanto. Som vynález bez pokroku, mozog topí v vlastnom moku, vážne verím na nezmysly, môj dôvod je sladko-kyslý. Tak ma oslovila, že by chcela preložiť niektorú moju knihu zo slovenčiny do esperanta. Bolo to trošku, keď som si chytila Dotyky duše v slovenčine, prvú verziu vlastne, ktorá vyšla v roku, ak sa nemýlim, 2005, tak ma veľmi oslovila zrovna táto kniha, hoci som mala hrbu ďalšiu, ako vlastne povedal. Podzemné dažde melú pomaly, ale isto, ako Božie dni. Na rannú omšu kráčajú zmrznuté zvoje. Subteraj pluvoj, muelas malarapide, set cerč. Kiel diaj muelivoj. Je matena meso, pášas, prosti džintaj, sonorita. Smrť prichádza pootvorenou bránou, ktorú sme zabudli privrieť ako ústa na sporáku. Pozerá sa na nás z kríža na kostole. Privítá a predsáša. Kde si sa pretočili osničky galaxie. La morto alvenas tra iom malfermita pordengo, kiel ni forgesis duon fermi, kiel buŝon sur la forno. Ĝi rigardas nin de sur kruco je preĝejo. Krucumita
Tamen nia. Ie turniĝis la okoj de la galaxio. No a samozrejme položiť Lietaš po hrboľatých cestách ako vytrhnutý list z kalendára. Je na ňom rok lanskej zimy. Špirála sa bruchatí, prehupuje a ty si Kiel elŝirita folio el kalendaro. Videbla surĝi la jaro de pasinta vintro. Spiralo ventrumiĝas, balanciĝas.